Pozdravím vás, ja som Karol Herian, z ALKP spolupracujem možno 10 rokov. V tom lektorovaní pokrývam veľa tém, ale jedna z mojich najobľúbenejších je tréning trénerov, takže vzdelávanie nových lektorov. A v tom lektorskom umení treba zvládnuť veľa zručností a ja by som vám tu rád predstavil tú jednu zručnosť alebo jednu kompetenciu, to je práca s didaktikou. Ako rozumieť didaktike a používať didaktiku vo svojom vzdelávaní. Didaktika je teória vzdelávania a toho učenia, takže lektor by mal mať nejaké teoretické pochopenie toho, čo robí. Didaktika je vlastne teória, ako dostanem účastníkov z nejakého východiskového stavu do nejakého konečného stavu. To znamená, mám na začiatku ľudí, ktorí majú istú úroveň kompetencií, to sa dá merať, ako majú úroveň kompetencií na začiatku a chceme na konci mať ľudí na istej úrovni. To znamená nejaký cieľový stav. A didaktika je to umenie, ako previesť v priebehu 1 hodiny, 1 dňa, alebo týždňa, alebo roka, keď vzdelávame, aké postupné kroky vykonať, aby sme tých ľudí do toho cieľa dostali. To znamená, ako učiť. Na to, aby sme teda ľudí mohli učiť, používame v tej didaktike alebo v tom procese veľa metód. A tie metódy nám slúžia na to, aby sme dosiahli trebárs kognitívne ciele na úrovni zručnosti alebo postojové ciele. A my musíme tie metódy nejako do toho vložiť. A tých metód je veľa. V školstve poznáme väčšinou, keď máme skúsenosť so školstvom, takéto frontálne vyučovanie. Ale v tom vzdelávaní dospelých používame veľmi často skupinovú prácu, pozývame ľudí do simulácií, simulovaných situácií, z ktorých sa učia. Používame rolové hry, rôzne diskusné formáty, facilitačné formáty. A niekedy potrebujeme ľudí energizovať, tak máme energizery. Na začiatku potrebujeme z ľudí vytvoriť nejakú skupinu, kde je dobrá atmosféra, kde je dôvera, tak máme rôzne icebreakery, používame kreatívne metódy a je toho veľa. Proste potrebujeme to namiešať, aby sme k tomu cieľu došli. Tak jedna vec je mať tie metódy a rôzne aktivity, no ale potom ten lektor potrebuje vytvoriť dramaturgiu. Ako tie metódy a tie aktivity pospájať, aby sme dosiahli ten cieľ. Filmové dielo má svoju dramaturgiu, divadelný kus má svoju dramaturgiu. A všetci vieme, že sa nejako vyvíja ten príbeh, musí dostať divákov, zaujať divákov, aby diváci mali chuť a boli zvedaví, čo bude nasledovať, aby tam bolo nejaké vyvrcholenie a nejaký ten dojazd toho divadelného predstavenia, tak takisto vzdelávací program, či má 1 hodinu, 1 deň alebo rok, tak potrebuje dramaturgiu. To znamená, nielen halabala poskladať aktivity, aby to bolo zaujímavé, zrušujúce, ale tu sme mali logiku ako divadelné predstavenie. Od nejakého otvorenia témy k vyvrcholeniu a k takému prijatiu tej témy. To je asi dramaturgia. No a určite, teda keď začínajúci lektor chce byť majster tej didaktiky, tak odporúčam veľa práce, štúdia, veľa prípravy po tej metodickej stránke, ale nakoniec musí byť veľmi flexibilný priamo na mieste. To možno znamená, že skupina vyžaduje niečo iné a budem si byť veľmi flexibilný a zareagovať. Aj keď má nejaký dramaturgický plán, musí byť dostatočne šikovný, aby to vedel prispôsobiť skupine a zmeniť.